Ľudia, ja som v týme s Hauskom. Ja neverím. Ja som v týme s Hauskom, kámo. Oh, shit. Neviem, keď ho zoberiem. Je to možno, že asi Jackie. Oh, shit. Oh, ja som v týme s youtuberom. Tak. Ja som v týme s Hauskom. No nic. Tak. Tak chceme hrať. Dobre, poďme na to, kámo. Ja som strašnou strese, čo ma Hausek na streame nezdisuje. Dobre, toto by mohol dať gol. Poď, Hausek. Nevadí. To sa môže stávať proste. Dobre. Ja som to miskliklo do riti. Ja som nechcel, aby mi to miskliklo. Ježiš, Hausek bude na mňa nadávať isto. Dobre, tak poďme hrať ako divy, ako hira. Fajn. Nie. Dobre. Tara ma zabila. Dobre, nevadí. Ale Tomík by real mohol dať gól. Som sa díval. Tomík má 70 000 pohárikov. Tak to by real mohol dať. A je to dobre. Tomík dal prvý gól. Dobre. Je tu posledných 15 sekúnd. To musím obrať. Dobre, odkopnem to. A teraz sa musím chrániť a svojou dušou a svojimi vajcami. Takže poďme na to. Dobre, pozor na Larryho. Dobre, mŕtvý zabil Hausek a sa to točiť. Lebo viem, že už to nemôžeme proste nejako prehrať. Bol som trošku v strese, lebo predsa hrám s Hauskom a fakt sa mi nedarilo. Ináč hrám celkom fajn, len teraz sa mi fakt nedarilo. A ideme s ním aj druhú hru. Dobre, tu môžete v môj play. Trošku sa mi pokazil zvuk, je tam strašný zvuk, tak som to musel trošku dodabovať. A áno, trošku som vystrihol z toho, lebo bolo to až moc akože dlhé a hral som trošku zle. A teraz sa pozrieme, ako tu hrá Hausek. Ja si myslím, že Hausek hrá veľmi, veľmi dobre, ale nechápem, prečo sa brať Karela, keď už Karela hral. A on robí tú Sirius tu, aby mohol hrať s každým brawlerom. Dobre, ja to takto dodabujem, ale som si vôbec nevšimol, že to je takto. Dobre, poďme na to, možno to vyhráme. Zatiaľ tu je remíza 0-0, to sa samozrejme môže otočiť. Dobre, poď. Fajn, toto som nedal, akože neviem prečo, mohol som trošku odskočiť ešte a mohol som to tam rovno šupnúť. Dobre, teraz sa respawnujem a tam dole hrajú. Práve Hausek vraví na streame, že to dosť drtí, takže má pravdu, ale teraz sa mu nepodarilo a vyzerá toto, že je gól. Keby som trošku skôršie dal to hyperchargeku, teda tú úcinu, tak by to bolo úplne lepšie. Dobre, ideme hrať. Podľa mňa si myslím, že toto možno vyhráme, neviem. Viem to, ale nepoviem. No a prehrali sme to. Nevadí, Hausek, podľa mňa úplne mu to jedno. A je to v pohode. A je to akože celkom halu, že som hral s Hauskom. Dobre, kámo, fajn. Tu je Tix Domík. Tak, no nic, fuck. Real to je Tix Domík, nevadí. Dobre, keď som toto video páčil, tak zanechajte like, odrieť zvonček, pokud ste blbčíkovia a uvidíme sa videa, sa vidíme zajtra, takže čau.